Dobrý deň, vitajte na tlačovom briefingu predsedu Národnej rady Slovenskej republiky a Slovenskej národnej strany pána Andreja Danka a predsedu poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany pána Tibora Bernatiaka. Pán predseda, nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som zareagoval a súčasne aj apeloval na svojich koaličných partnerov, keďže nastala situácia, ktorá mňa osobne, poviem, dosť nahnevala, a to je to, že sú verejne oznamované zavádzanie daní alebo zvyšovanie daní, o ktorých my ako koaliční partneri nevieme nič. Mali sme za sebou, poviem, veľmi pragmatickú koaličnú radu a takmer na 99% sme sa zhodli vo všetkom. Od rána som sa snažil tejto situácii zabrániť a chcem verejne vyhlásiť, že Slovenská národná strana žiadne zdražovanie cigariet nepodporí. Mám za sebou teraz rozhovor s ministrom financií, rozhovoril som s predsedom Robertom Ficom, s predsedom vlády sa mi ešte nepodarilo, ale takisto som kontaktoval Belu Bugára a jasne a rozhodne som povedal, že nebudem sa z médií dozvedať o tom, že sa zaťažujú peňaženky ľudí, že sa tu vymýšľajú dane, ktoré zdražujú už dnes dosť ťažký život našich ľudí a že som za sociálne opatrenia a som si vedomý toho, že štát musí mať zachovaný a zastabilizovaný príjem, ale existujú aj iné opatrenia, ktorými sa dá dosiahnuť efekt na to, aby štát vedel zodpovedne hospodáriť. Žiaľ, žijeme v dobe, kedy niekoľko desiatok rokov štát zaspal v rôznych infraštruktúrnych projektoch a žijeme z doby Husáka, aj keď sa vám to niektorým páči alebo nie, z doby Husáka, ktorý postavil školy, škôlky, nemocnice, žijeme z podstaty a 30 rokov všetci politici do tejto doby ignorovali infraštruktúrne projekty, investície do vecí, ktoré bereme za samozrejmosť. To nás dnes dobieha. Máme 40-50 ročné vagóny. V roku 85 Slovensko zažilo poslednú pokládku kolajníc. Neinvestovali sme do rôznych vecí, ktoré nás dobiehajú. Dnes vnímam debatu okolo leteckého prepravcu a prepravcu na Dunaji. Sme jeden, ak nie jediný štát, ktorý nevyužíva Dunaj na prepravu, nehovoriac o iných problémoch. Toto je veľké bremeno, ktoré si tlačíme a ja budem vždy hovoriť, že štát by mal urobiť jednu veľkú generálnu pôžičku za úroky, ktoré sú dnes veľmi akceptovateľné na trhu a urobiť konečne razný koniec s dostavbou diaľnic a s dostavbou nemocnic. My predložíme projekt zhruba pri investícii 8 miliard eur, kedy bude možné tie hlavné elementárne veci štátu dofinancovať a doriešiť. Ľudia sa z toho nenajedia, či bude deficit taký alebo taký a ľudia sa nenajedia ani z toho, že či je zadlženie štátu 48% alebo 78%. Rozdiel medzi kvalitou nášho života a Rakúska je v tom, že sa neboja investovať a neboja sa aj zadlženia. A my sme stále tak strašení, že je to zlé si zobrať pôžičku. Podľa mňa je horšie to, že ľudia doslova krvopotne dochádzajú domov, či je to Strečno, či je to okolie Bratislavy. A keď sa tu neurobí rázna investícia, tak sa aj nebudem čudovať, že tí ľudia sú nespokojní a volia šialencov ako Kotleba alebo Trubana. Som v tejto koalícii a zodpovedne som v rámci rezortov vždy konal. Keď neboli peniaze na ministerku Matečnú, išiel som do boja s obchodnými reťazcami, až kým nám Európska komisia nepovedala, že je to treba zrušiť. Ale ešte raz, aby bolo jasné. Žiadne zdražovanie cigariet nebude a nepodporí ho Slovenská národná strana. Po druhé, keďže táto situácia vznikla, chcem, aby bola zvolaná koaličná rada, čo budem iniciovať, kde bude predseda vlády, Smer SD, minister financií, aby sme sa vyhli takýmto veciam a hokusom pokusom na doľaďovanie štátneho rozpočtu. Nie je to dôstojné. A ako som povedal, od rána som sa snažil tejto situácii vyhnúť, preto som aj zablokoval zrýchlené legislatívne konanie. Chcem povedať nahlas, že si uvedomujem biedu a sociálne rozdiely na Slovensku, pretože som z malej dediny. A vždy budem prísne dbať na to, aby sme nezaťažovali peňaženky ľudí.
Viem, že na jednej strane predkladáme opatrenia, ktoré rozpočet zaťažujú, na druhej strane existuje aj množstvo iných vecí, ako je šetrenie v rámci štátnej správy, množstvo iných opatrení, kedy až potom môžu prichádzať otázky nových daní. Zvyšovanie daní a zaťažovanie peňaženiek však nie je cesta na riešenie týchto problémov. V každom prípade som pripravený odpovedať na vaše otázky, ale beriem to ako aj vážne porušenie koaličnej zmluvy zo strany ministerstva financií a ministra financií. Požiadam predsedu vlády o zjednanie nápravy, aby sa takéto veci nediali. A to, čo vám dnes hovorím, som samozrejme povedal aj Robertovi Ficovi, aj Belovi Bugárovi. Bez ohľadu, kto bude ako reagovať, Slovenská národná strana žiadne zdražovanie cigariet, aj keby sa neviem čo dialo, nepodporí. Ďakujem. Dobrý deň, Hana Džuna, Teatri. Nemôžeme tomu rozumieť aj tak, že koaličná zmluva v podstate už sa končí, lebo pol roka pred voľbami už neplatia žiadne dohody v koalícii? Ešte som nemyslel, že už sme v tom stave. A preto som aj tým celým prekvapený. Pretože sme sa jasne na koaličnej rade dohodli, čo sa schváli, čo sa neschváli. A pozerať tlačovú besedu ministra financií, ktorý oznamuje, že zavádzame zdraženie cigariet, je pre mňa ako politika, ktorý zastáva národné, kresťanské a sociálne hlavne témy, nepriateľné. Žiadne zdražovanie cigariet za súčinnosti Slovenskej národnej strany nebude. Čiže keď to príde do parlamentu, tak SNS za to nezahlasuje? Neobávate sa potom, že Smer nejaký váš zákon nepodporí? Spokojne, pravdepodobne možno môžu mať takú reakciu, kým to politicky nedoriešime. Ja som pripravený sa k tomu postaviť. Vždy je to o takom politickom handlovaní, ktoré vy nevidíte, o situáciách rôzneho konfliktu. Keby som nemal konflikt, ľudia by si neužili rekreačné poukazy, to vám z neba takisto niektorým nepadlo, paušálne výdavky živnostníkov a ďalšie veci. To všetko sa rodilo pri konflikte s ministrom financií a ten nebol jednoduchý. Ešte jedna otázka k záverom ústavnoprávneho výboru. Pred chvíľou sa skončil, riešila sa tam tá mimoriadna schôdza. V podstate to uznesenie bolo prijaté v takom znení, že predseda parlamentu, teda vy máte rozhodnúť o tom, či bude tá mimoriadna schôdza a či zostane aj ten riadny bod na konci septembrovej schôdze. V podstate tam bolo také odporúčanie, aby predkladatelia, teda opozícia, schválili jeden z tých bodov. Oni sa nechystajú tak urobiť, čiže čo teraz bude? Pozrite sa. Znova zodpovednosť teda na mne, som si toho vedomý, aj keď ústavnoprávny výbor dostal jasnú otázku. Máme otvorenú schôdzu, ktorej máme bod, odvolanie predsedu vlády, na to tu mám duplicitu a zákon mi hovorí, že ja som povinný zvolať mimoriadnu schôdzu. Ja som sa ich opýtal, som povinný zvolať mimoriadnu schôdzu, keď beží riadna schôdza? S tým istým bodom programu odpoveď som nedostal. Moje rozhodnutie teda je také, že samozrejme, že zvolám riadnu schôdzu, lebo som povinný v zmysle lehoty a nie som pripravený naozaj ďalej túto tému tlačiť. Ja som povedal, že schôdza sa nekonala pre lajdáckosť Borisa Kolára. Táto schôdza, ak tu budú všetci, ktorí ju podpísali v piatok, bude o jednej hodine. Ja ju zvolám, som pripravený ju viesť, predseda vlády je pripravený tu byť a verím, že potom už tá schôdza druhá bude duplicitná alebo veľmi krátka, alebo možno poslanci zvážia späť za tie návrhy. Odpoveď som nedostal na to, čo som považoval za svoju povinnosť sa obrátiť na ústavnoprávny výbor, pretože rokovací poriadok nepozná výklad týchto ustanovení a snažil som sa vám teraz logicky vysvetliť, čo mi je problém. Hluchoňová pravda. Ja som sa chcela spýtať, pán predseda, ako reagoval pán Fico, ako reagovali vaši koaliční partneri na túto vašu výhradu. Respektíve vy sa budete ďalej zúčastňovať rokovania parlamentu ako SNS, alebo budete čakať na koaličnú prosím vás, radu? Chápem, že by ste chceli z toho urobiť mega senzáciu. Ja som teraz reagoval, pretože som o tom informoval aj svojich partnerov a považujem aj z hľadiska tohto národa aj Slovenskej republiky za dôležité, že chcem, keď nesiem zodpovednosť za tento štát a znesieme zodpovednosť za určité rezorty, byť pritom, keď sú títo ľudia zaťažovaní. My sa zodpovedáme voličom a mne nebude nejaký minister robiť tlačovú besedu spôsobom, že mi oznamuje, že ideme zaťažiť ľudí. Ja som v tom konflikte, ja dostávam spätnú väzbu aj za diaľnice, za veci, za ktoré ani rezortne nezodpovedám a viem, že sme strašne zlyhali ako vláda, ale nie Slovenská národná strana. Slovenská národná strana nemá na starosti diaľnice ani nemocnice. Pani Kalavská by sa mala pozrieť aj na iné problémy zdravotníctva. Ja hovorím, že učitelia majú zdvihnuté platy, majú rekreačné poukazy, že naše rezorty fungujú.
ale nebude nám nikto oznamovať niečo, čo v konečnom dôsledku ubližuje politike Slovenskej národnej strany. To je moje rozhorčenie, pretože doteraz sa to ešte nestalo. Vždy minister Kažimír prišiel a oznámil veci. Ja nevidím dôvod na porušovanie koaličnej zmluvy ďalej, preto zvolávam koaličnú radu, koalícia ďalej funguje. My s Robertom Ficom aj s Belom Bugárom ani jeden sme o tomto návrhu zákona nevedeli. Oni sú takisto z toho prekvapení a som zvedavý, ako mi povedia osobne, ako ten problém vyriešime. Ani Robert Fico, ani Bela Bugár o takom zákone nevedeli. Martin Kalužák, RTVS, Rádiožurnál. Pán predseda, ste spomínali, že ste sa pred asi malou chvíľou stretli s pánom ministrom financií. On vám to ako vysvetlil? Telefonovali sme. Alebo teda, keď ste telefonovali, tak čím vám to vysvetlil? A kedy sa stretnete teda s koaličnými lídrami ostatnými? Tak tom, že ja chcem povedať na úvod, že ja mám ľudský vynikajúci vzťah s Lacom Kamenickým. Ja ho mám ako človeka rád a toto nie je niečo, čo by narušalo náš vzťah. Toto je profesná vec. Je veľmi krátko ministrom. Aj on sa musí naučiť pracovať s koaličnou radou. Chápem jeho obavu z prehlbosovania deficitu v štátnom rozpočte, argumentáciu, tá argumentácia je jasná, pragmatická. On musí ale pochopiť môj politický postoj a ten je taký, že ľuďom sa nebude naozaj siahať na ich peňaženku, kým sme my v tejto vláde. Veľmi citlivo som vnímal nejaké opatrenia Kažimíra, kedy ich doniesol. Často vymýšľal napríklad pri prepisoch nejaké poplatky motorových vozidiel a ďalších. Bola som to ako politickú hantírku, ale v každom prípade, ak sa takéto vážne opatrenie deje, musíme o tom vedieť my, koaliční partneri, nie z tlačových besied jednotlivých ministrov. A kedy sa stretnete teda ako koaličná rada? Možno zajtra po obede a určite sa stretneme aj pred mimoriadnou schôdzou. Koaličná rada bude rokovať. Ja som si potreboval utvrdiť to, že či mi náhodou neušlo na koaličnej rade, že sme také niečo schválili. Koaličná rada o tom nerokovala. Dobrý deň, Gabriela Kajtrová, televízia Markýza. Ak dovolíte, posledná, dobre? 100 miliónov eur chcel pán minister ušetriť takýmto opatrením s tým, že už predtým vyzýval ministrov, nech prídu s vlastnými opatreniami, ako šetriť na koaličnej rade, teda predstavíte, aký spôsob, ako priniesť 100 miliónov eur do štátnej pokladnice, či to teda bude pôžička, alebo to bude proste vyslovene na úkor štátneho deficitu a dlhu? V prvom rade je treba vedieť, aký objem potrebuje minister financií. Tých opatrení musí byť viac a s tými opatreniami je minister financií nie ja povinný prísť na rokovanie. Ja nemám informácie o tom, aký deficit mu hrozí, čo vie vykrývať, čo nevie. Takže to nie je moja povinnosť. Príde na koaličnú radu, donese zoznam opatrení, ako to robil aj minister Kažimír, ktoré budú obsahovať aj pozitívne a negatívne opatrenia. Z toho vieme my politicky zostaviť opatrenia, ktoré môžu mať na príjem štátneho rozpočtu, ale chcem sa toho účastniť. Keď som zodpovedný ako koaličný líder, nebudem sa účastniť niečoho, čo viem, že je politicky neakceptovateľné a po druhé, vždy sme to tak doteraz robili. Takže beriem to ako aj za takú daň, ešte za nekooperáciu pri zostavovaní štátneho rozpočtu, aby sme tomu sa vyhli do budúcna. Pán minister bude určite prizvaný aj na koaličnú radu, aby sme tieto veci doriešili. Existuje množstvo iných daní, ktoré si viem predstaviť. Či sú to známe dane digitálne, ktoré dneska Európa pozná a zavádza, či sú to rôzne opatrenia na nezdravé potraviny, a keďže prichádza aj znižovanie DPH na potraviny, alebo množstvo iných opatrení motivačných pre šetrenie v štátnej správe, tých opatrení je X. Určite by sa nemali robiť na poslednú chvíľu. Takéto opatrenia by som čakal v mesiacoch júni, v júli, s výhľadom do konca roka, ale určite túto situáciu budeme zodpovedne riešiť. To je celé, čo vám k tomu poviem. Ja nie som minister financií a ešte poviem možno jednu vetu k tomu, že často sme obviňovaní z vecí, za ktoré ani politicky nemôžeme. Dnes som s úžasom pozeral na tú bludnú tlačovku zúfalcov SAS a Olano, že ja mám zaplatiť nejakú analýzu, ktorú som si neobjednal. Poprvé by ju mali riešiť tí, ktorí ju objednali. Poďalšie som vždy presvedčený, že Slovensko má mať leteckého prepravcu medzi Popradom, aspoň vnútroštátneho, lebo potom budeme musieť zatvárať letiska regionálneho významu. A do budúcna si myslím, že to je cesta, ktorou treba ísť. Takže sú veci, ktoré mám ako víziu. Nikto ma nepresvedčí, že keď nezmeníme stavebný zákon, kým nezmeníme systémovo vyvlastňovanie a procesy výstavby diaľnic, tak ani v roku 2050 to nedostávajú. My musíme zobrať veľkú investičnú pôžičku, dostávať to a zmeniť tieto zákony,
Pokiaľ by to bolo v gestii Slovenskej národnej strany, predložíme riešenia, opatrenia tak ako v rezortoch, ktoré sme zodpovedali. Ďakujem vám a prajem vám pekný deň. Vy ste mali koaličnú radu pred pár dňami, ani tam o tomto nepadlo ani zmienka? Neviem, ja niekedy sa ma pýtate veci, kedy sa opakujem na tlačovke. Skúste ma počúvať počas tlačovej besedy a nájdete odpovede aj na tieto otázky. Ďakujem vám pekne. Dovidenia, pekný deň. Naživo ste mohli sledovať briefing predsedu parlamentu Andreja Danka. Povedal, že SNS nepodporí zdražovanie cigariet. Bližšie informácie nájdete v našom ďalšom spravodajstve alebo na našom webe či sociálnych sieťach.